Prajem všetkým pekný deň. A moja úloha teraz je pohovoriť trošku o aktuálnom sviatku Najsvätejšieho tela a krvi Pána, o sviatku, ako hovoríme, Božieho tela. V mnohých katolických kostoloch vidno teraz zvláštne bohoslužby, procesie, kvietky. Tak k tomuto sviatku by sme mohli niečo povedať. V celom kalendári všetkých cirkví sú pevné sviatky a sú pohyblivé. A pohyblivé sa odvíjajú od Veľkej noci. A po Veľkej noci je zoslanie Svätého Ducha, je Najsvätejšej Trojice a v štvrtok po Najsvätejšej Trojici je sviatok alebo slávnosť, Veľký sviatok, Veľká slávnosť Najsvätejšieho tela a krvi Pána. Okolo tohoto sviatku je veľa pridružených zvykov a tradícií a najznámejšie je procesia a tzv. Oltáriky. Niekde k tomu aj hovoria, že slávnosť oltárikov. Načrtneme trošku do tohoto sviatku. Máme Krista v spôsobe chleba, lebo tak sa mu to páčilo tu ostať medzi nami a to je práve obsahom tohoto sviatku. Cirkev si uvedomuje, čo má. Má Boha nielen v písme, nielen v tých obrazoch, ale má ho aj v Eucharistii, pravého a živého. A nechce ho mať len v kostole. Ide s ním aj vonku. A to sú tie procesie. No a potom, keďže tu máme živého Boha, tak mu dávame úctu. Tak idú tam aj deti, ktoré na tej ceste sýpu kvietky. Je to ozdobené sviecami, spevmi, zvonením. Uvedomujeme si teda, čo máme. Máme živého Boha v spôsobe chleba. A nechceme ho mať len v kostole, a tak ideme s ním aj vonku na procesiu a žehnáme na všetky strany, všetkých ľudí a celý svet. Tajomstva sú veľké, hlboké. Na jednej strane jasné, ale na druhej strane aj tajomné. A to jasné, aj tajomné je, že Boh sa stal človekom. Stal sa jedným z nás. Ježiš Kristus. To je prvé tajomstvo. Druhé tajomstvo tohto sviatku, že ostáva tu s nami aj v spôsobe chleba a vína, teda pri svätej liturgii a v každom kostole. V kostoloch svieti také červené svetlo a to chce nás upozorniť na tú Božiu prítomnosť. Boh prišiel na svet a všetko tu pomenil. Nechal tu svoju cirkev, ba aj sám tu ostáva. A keďže aj ostáva v spôsobe chleba, tak toto tajomstvo, ale takú jednoduchú vec si pripomíname práve týmto sviatkom. Veľká noc tu vždy bola, Vianoce tu vždy boli, ale samotný sviatok Najsvätejšieho tela a krvi Pána vznikol v takých zvláštnych, povedal by som, dvoch okolností. Jedna okolnosť bola určitá, také myšlienkové prúdy. Lebo to, že je Boh s nami v Eucharistii, to je veľká vec a veľký myšlienkový zápas. Tak ako je to? Ako je prítomný? Je prítomný vždy? Alebo len vtedy, keď je omša? A ako ho máme uchovávať? Ako ho máme uctiť? A ako to v skutočnosti je možné? Práve je známy snem 1215 Lyonský, ktorý hovorí o transubstanciácii, o tom, že z chleba sa stáva telo Kristovo. A keď toto si cirkev uvedomila, tak už to ju tak tlačilo ustanoviť aj taký sviatok, kedy si to budeme zvlášť pripomínať. No a druhý dôvod je veľmi zaujímavý, taký celosvetový, by som povedal, aj vtedy bola globalizácia, nielen dnes je,
A ta globalizačná otázka spočívala v tom, že Boží hrob v Jeruzaleme, Kristov hrob, ku ktorému putovali veriaci z celého sveta vždy a radi, obsadili Mohamedáni, Turci a kresťania už tak veľmi tam nemohli ísť. A tak vieme, že po roku 1000 zhruba sa organizujú tie krížové výpravy na oslobodenie Kristovho hrobu. Ale to sa veľmi nepodarilo. A tak si cirkev uvedomuje, čo budeme bojovať o Boží hrob, keď máme Krista živého. A teda vzniká kult Eucharistie. Vznikajú sanktusníky a zvoní sa na premenenie a monštrancie, kde sa dáva Ježišovo telo. Jednoducho kult Eucharistie, ktorý vzniká práve v tomto čase. Človek od stvorenia človeka až po koniec sveta je ten istý. Je taký veľký, ale aj taký malý. A i či je veľký, lebo je stvorený Bohom, alebo či je malý, lebo na tomto svete len krátky čas sme, to spojenie s Bohom potrebuje. Eucharistia je Boh medzi nami ako chlieb, ktorý sa dáva, aby sme ho prijímali, aby sme s ním žili. A teda jeho poslanie bolo, je aj bude Božia blízkosť. Človek je blízky Bohu. Nielen obrazom Božím, ale aj Božím priateľom. A Boh je priateľom našim a my sme priateľom Jeho.